Takže vítajte pri ďalšom videu, ja som Luky a tentokrát to budeme spolu komentovať replay s tankom T-25 na mape Dolly. A vlastne som v čete s mojím klanom, sme traja a všetci máme, ako vidíte, prelomové tanky, takže ako vždy na tejto mape sme sa rozhodli ísť na kopec, lebo je to dobrá strategická pozícia. A ide tam aj s mojím kamošom v klane. Ten tank je pomerne rýchly, avšak do kopca to trochu stráca rýchlosť. Takže vidíte, že som išiel maximálne na 50-kou. No, však jasné. Takže tento tank je výborný v tom, že má to rýchlopálne dielo a má to proste výborné DPM-ko. Penetráciu mám síce dobrú, ale teraz som mal strašnú smolu, že som ho nepenetroval, tú T-34, dvakrát za sebou. To fakt nechápem, prečo som ho nepenetroval. Takže vidíte, že stíhača si hneď rozoberiem. Tak konečne som ho zabil a no hej. Vidíte, že nemám problém penetrovať ťažký tank dopredu, čo je výborné, s takým DPM-kom. Však nevýhody tohto tanku sú napríklad to, že sa pomaly otáča veš a pomaly sa otáča okolo svojej osy. No, však. Sklznem za chvíľu. Môžete... No áno, bohužiaľ to nestihne, lebo vidíte, že všetky ťažké tanky sú za ním, takže ho zabijú. No takže to bol koniec replaya. Nastrelal som 3300 damage, čo je pomerne slušné. A vlastne s kamarátom všetci sme vlastne akoby rozhodli bitku a vlastne to je všetko. Tak ďakujem za sledovanie a čau.